Te me mamo a dariča Some tuke Hadaj muka Muka v tuke o čoripe Androilo Volám sa Jozef Cichy, pochádzam z obce Nižný Žipov, okres Trebišov. Venujem sa teraz stavebnej činnosti, také po stavbách. A maľovať je môjim takým najväčším koničkom, čomu sa chcem venovať vlastne. Keď sa dožijem staroby, tak by som to chcel namaľovať čo najviac. Vyrastal som vo veľmi dobrej rodine. Mal som dobrých rodičov, ktorí sa o nás starali. Ja som najmladší zo 4 detí. A tak maľovať som od začiatku nechcel, lebo si pamätám, že nejakej 3. triedy základnej som z výtvarnej mal 4. Takže ma to tak do výtvarného umenia neťahalo. Ale potom ma zaujali obrazy, ktoré mala mama na stenách. A chcel som vlastne vedieť, že ako to ten maliar namaľoval. Tak som postupne stále zobral ceruzku a som to prekresľoval. No a tak ma to začalo baviť, že maľujem až doteraz. Tento obraz je maľovaný na sololite. Je to olej. Tomuto obrazu som nedával žiadny názov. Ono kvôli tomu, aby si každý k tomu dal svoj názov, aby si predstavil podľa seba niečo. Ale témou som vlastne chcel zachytiť vlastne našu zem, jak sa ničí a že možno počasie raz ostane len čisto len taký piesok a zničené vlastne, že bez zelene. A taká ženská postava vlastne o samote, ktorá plače a z jej slz začnú vyrastať takéto kvety alebo vlastne aj tráva, všetko živé. No maľovať som začal, jak hovorím, od tých 10 rokoch. A vlastne odvtedy som sa tomu venoval dosť intenzívne. A vynechával som vlastne futbaly s kamarátmi. Ja som maľoval na povale od rána do večera. A v 9. ročníku, jak som končil ročník, tak som sa chcel prihlásiť na strednú umeleckú školu. Lenže triedny učiteľ dajak ma nepodporil, že vraj nemám šancu sa tam dostať, lebo v tej dobe to bolo skôr také, že podľa znalostí. Tak som radšej išiel za automechanika. Mňa dosť v tej mladosti vlastne oslovil maliar Leonardo da Vinci, Michelangelo, Raffaello, takže títo talianskí majstri. No a od nich som začal vlastne kopírovať ich obrazy. No a potom na vojenčine som začal maľovať tak po takých 6 mesiacov, keď ma oslovil tam politruk na vojne, že aby som urobil dajaké nástenky. No a vtedy zistil vlastne, že viem maľovať, tak mi umožnili, dali mi tam priestor na maľovanie a maľoval som obrazy v voľnej vlastne chvíli. No a v tom období vzniklo asi takých 20 obrazov, ktoré tiež som porozdával kamarátom a redaktorím, veliacim dôstojníkom. A 2 z nich sa mi vlastne podarilo zobrať domov.
Tento obraz vznikol v období, keď som bol na vojenskej službe. Tiež zachytáva z tohto obdobia má aj názov, že po vojne. V tom období tiež bola také všelijaké vlastne zbrojenie s atomovými zbraniami, takže ma to taká vojenská téma oslovila. No a aj tieto farby som našiel v tejto vojenskej knižnici, som našiel takú knižku, vlastne životopis od talianskeho maléra Tiziana a on používal také farby do oranžova, takže preto som aj ja takú oranžovú paletu, vlastne také žiarivé farby. Tento obraz tiež vznikol z tohto obdobia z vojenčiny. Tiež je na ňom znázornená zúfala. Také som vtedy mal také precítenie, že som bol odlúčený od rodiny vlastne, tak možno preto také smutné, také témy. Tento obraz je olej tiež na sololite. Tu ma tiež tak inšpiroval maliar Salvador Dali, on mal také tie témy tiež sakrálne, z takého modernejšieho už takého videnia. Na tomto obraze som chcel znázorniť vlastne, je tu tá súčasná doba a tá vlastne minulá z toho obdobia Ježiša, keď ukrižovali, že vlastne aj vtedy, v tom období, tak ľudia nevenovali ani nejakú pozornosť vlastne tomu, že mali pri sebe vlastne syna, vlastne Boha. No a aj v súčasnosti tiež vlastne rodičia zakrývajú oči deťom pred Bohom, pred náboženstvom. No ono to ani nebolo zle predtým, lebo každý ten mladý človek mal v sebe nejakú úctu a sa niečoho bál, tak preto neboli také ani násilnosti, ani nič. Takže je to teraz zlé, že sa tomu vlastne vyhybajú. No a tento obraz je z takej mojej druhej vlastne témy, ktorú som dosť často maľoval, také Zatišie orgovanov. Ale tiež je zasunuté do krajiny. V ďalke je vidno takú nočnú krajinu. Tiež možno kompozične je to tiež tak urobené, že nie, aby bolo taká hĺbka toho obrazu, aby bolo niečo nové. Ono cez vlastne tú vázu sklenenú vidno to slnko zapadajúce. Takže ono, dá sa povedať, že je tam cítiť toho Daliho v tom obraze. V tej sakrálnej tvorbe ma priviedla moja manželka. Ona bola dosť tak a vlastne aj je tak založená nábožensky. Mňa to tak vtedy neoslovalo, lebo ja som bol, tak sa povedať, že ateista. Som neveril tomu. Ale potom v postupnom čase vlastne ma priviedla k tomu, že dačo v tom je, v tom náboženstve. Hoci tie obrazy, ktoré maľovali, jak Michelangelo, Leonardo, vlastne bolo tých sakrálnych tém dosť veľa, ale ja som to bral z toho hľadiska, toho umeleckého čisto. Okolie, jak ma dosť vnímalo dobre, lebo som začal maľovať potom už na svadby, pre kamarátov dajaké obrazy. A potom postupne ma oslovil farár z Nižného Žipova, aby som namaľoval krížovú cestu do nového kostola. Tak vtedy ma chytila vlastne tá sakrálna téma, že som sa tomu začal intenzívnejšie venovať. No a doteraz mám asi v 30 obciach obrazy v domoch smutku vo veľkosti takých 6 štvorákov až do 8 štvorákov. No a tá sakrálna téma mi vlastne ma dosť posunula ďaleko, lebo
Ja som mal stále taký cieľ, že maľovať obrazy v nejakých kaplnkách, v nejakých sieňach veľkých. No a to sa mi vlastne podarilo, lebo mám dosť veľa obrazov v týchto vlastne budovách, takže sa mi aj splnil taký sen. Využíval som vlastne rôzne techniky. Mám aj jeden obraz v Dome smutku v obci Horovce na stene z grafito. Je to také vyškrabávaná technika do omietky. Taký 2x3 metre. No a mám dosť veľa som robil kresbu ceruzkou aj uhlíkom. To bola taká rýchla vlastne kresba, keď som chcel nejaký portrét niekomu urobiť, tak to bolo také najrýchlejšie. Vonku, keď som maľoval, tak to som využíval dosť veľa akrylu. S akrylom som pracoval. Ale také tie obrazy, ktoré som chcel, aby vydržali dlhšie a aby vlastne som zachytil tými farbami to, čo chcem, tak som vlastne využíval olej. Maľoval som väčšinou v noci, keď som bol mladší, lebo som bol zamestnaný ako vodič, takže cez deň som pracoval. No a v noci som maľoval do tej 3. do 2. v noci. Vtedy vznikli vlastne dosť veľa obrazov, ktoré boli na zakázku pre farárov do kostolov a do domov smutku. Teraz v súčasnosti vlastne mám taký menší ateliérik urobený doma, no a tam tvorím. V mojich obrazoch sa tiež vyskytuje aj rómska téma. Mám obraz, ktorý vlastne som si nechal pre seba, tiež zvýrazňuje veštbu. Dve cigánky, ktoré jedna druhej vešti z ruky. Ten obraz mal dosť veľký záujem prejavili aj z Rómskeho múzea v Brne. O neho len, že som im ho neodpredal. A v tom období vlastne vzniklo dosť veľa tých rómskych tém, ktoré ani už teraz si nepamätám, že koľko ich bolo, lebo to bolo také 3-4 roky, ktoré som maľoval pre Rómov. A oni výlučne si žiadali také rómske témy z prostredia, neviem, dajaká svadba, zo svadby obraz, potom obraz, že dajaká rodina, taká spoločný taký portrét rómskej rodiny. Dosť veľa detí rómske som maľoval. Aj potom tak voľne, hej, keď sa hrali a tiež vznikli nejaké kresby z toho rómskeho prostredia. Rómske výtvarné umenie nie je dosť tak, že by bolo prezentované veľmi, lebo skôr Rómov poznáme ako tanečníkov, hudobníkov, spevákov, ale z výtvarného umenia ja hovorím, že tých pár výtvarníkov poznám, ale neviem, že by sa to tak, že rodilo veľa tých výtvarníkov. Lebo určite majú v sebe ten výtvarný talent Rómovia, len to nechcú prezentovať, lebo nevidia v tom nejakú perspektívu. Aj nie sú že tými v školách alebo učiteľmi k tomu vedené, že by boli vlastne výtvarníci. Ale určite je v nich výtvarný talent a majú v sebe to výtvarné umelecké také cítenie. Lebo každý Róm má iné farby. Že si všimnete na mojich obrazoch, že používam také ostrejšie farby, nejaké jemné a viac z tých, lebo moja farba je červená, takže skoro do každého farbu dávam červenú farbu. S rómskymi výtvarníkmi som sa
stretával v minulosti dosť častejšie, dá sa povedať, že každý rok na výstavách, ktoré usporiadovalo Združenie Nová cesta z Michaloviec. Oni mali také výstavy každoročne z rómskeho prostredia. Tam boli rómski výtvarníci zo celého Slovenska. Ale prvýkrát som sa stretol s rómskymi výtvarníkmi, keď ma oslovila Daniela Šilanová, už nebohá. Ona pracovala v združení Jaketane spolu a oni oslovovali a hľadali vlastne výtvarné talenty po Slovensku. A raz mi zatelefonovala, že či nechcem prísť do Prešova a zúčastniť sa plenéru výtvarníkov. Tak vtedy som spoznal rómskych výtvarníkov. Tuším, že nejakí 6 tam boli. Vtedy sme namaľovali nejaké obrazy, ktoré potom ostali vlastne si to nechalo združenie. Ono potom s nimi nejaké výstavy po Slovensku ešte oni plánovali. No ja osobne som bol veľmi rád, že nie som sám výtvarník rómsky, sú aj viacerí, lebo ja som nemal dajak možnosť s nikým sa skontaktovať. Ani som nepoznal nejakého maliara, ktorý by tak verejne vystupoval na Slovensku ako rómsky výtvarník. No a ja som sa zapájal do aktivít osvetového strediska v Trebišove. Oni také robili okresné výstavy výtvarníkov, takže vlastne s nimi som vystavoval od tých 25 rokov. Každý rok oni dajaké výstavy potom robili aj také, že celoslovenská výtvarná neprofesionálna tvorba, amatérska, tak dajakom 98 alebo tak, dajak to v tých rokoch bolo. Môj obraz tiež bol vybratý do vlastne takej celoslovenskej súťaže, kde bol ocenený za maľbu. Bolo to, myslím, že v Trenčine. No a potom tiež som mal výstavu v Bratislave. Aj v viacerých týchto mestách, už teraz neviem, že ktorý, ale mal som aj v Brne, v Rómskom múzeu, výstavu v Poľsku som mal. Vznikli teraz v poslednom období také 2 obrazy, kde som namaľoval svoje 2 dcery. No a tie obrazy som im daroval. Na tomto obraze je namaľovaná moja dcera ešte, jak začínala písať. No ona stále mala v ruke zošit, písala si, no a takto som aj ju namaľoval. Na tomto ďalšom obraze je tiež moja staršia dcera s tou mladšou. Tá mladšia bola stále za stolom a stále písala. Táto skôr také sa rada obliekala pekne a tiež je to olej na platne. Moje obrazy, keď boli v nejakej galerii vystavované, tak stále tá galeria si zobrala obraz. Sme sa dohodli, že si ich vzala do svojej zbierky. Takže dá sa povedať, že skoro po celom Slovensku sú obrazy v týchto depozitoch, vlastne tých galérií. V Brne, tam 3 obrazy alebo 4, neviem koľko teraz už, si tiež tam, oni vlastne si odkúpili odo mňa tie obrazy. No a tiež som dával obrazy pre jednu takú spoločnosť, ktorá obrazy vyvážala vlastne a neviem, kam to išlo. Ale oni mi vyplatili, ja som namaľoval obrazy podľa ich požiadaviek a brali to, bolo tiež tak asi 2 roky, také obdobie a tam vzniklo dosť veľa obrazov, akty ženské a také tie témy, ktoré vlastne
boli zo súčasnosti, takého modernejšieho štýlu. Vo svojom výtvarnom umení alebo v činnosti som sa venoval tiež ilustráciám. Tu mám pred sebou knižku rozprávkovú, ktorú napísal Jan Šandor. Raz ma oslovila Daniela Šilanová, či by som neurobil ilustrácie do rozprávkovej knižky. A ja hovorím, že prečo nie, však skúsiť môžem aj toto, lebo to bola prvá moja ilustrácia. Ona mala v sebe také veľmi veľké nadšenie a dávala takú sílu aj mne, aj viacerým určite výtvarníkom, ktorými sa stretávala. Ja som veľmi vďačný jej, že som sa aj tam dostal, kde som aj teraz, lebo je to aj jej zásluha určite. Sen, ktorý mám ešte do budúcna, tak to je sen taký, že maľovať. No, toto je, nemám nejaký taký špecifický, lebo už sa mi splnilo, že som namaľoval. Mám obrazy v kostoloch, ktoré ostanú, dúfam, že stále tam. V domoch smutku mám dosť veľa tiež obrazov, aj v galériách, takže dajak. Nemám taký sen, ktorý by som ešte chcel dosiahnuť, ale hovorím, že toto, že v pokoji maľovať obrazy a to, čo ma napadne a namaľovať, len keď to bude, že mi bude slúžiť zdravie, tak to bude možno najlepšia moja odmena.